Leben. Leben, wohl dem es spendet, Freude, Kinder, täglich Brot. Doch das Beste, was es sendet, ist das Wissen, dass es endet, ist der Ausgang, ist der Tod. Život. Život. Dobre tomu, komu dávam. Radosť. Deti. Z chleba drť. Najlepšia je však až správa vo vedomí, že sa vzdáva, že sa končí, že je smrť. Ja. Das möchte ich noch erleben. Eigentlich ist mir alles gleich. Der eine wird arm, der andere wird reich. Aber mit Bismarck, was wird es noch geben? Das mit Bismarck, das möchte ich noch erleben. Eigentlich ist alles so so. Heute traurig, morgen froh. Frühling, Sommer, Herbst und Winter. Ach, es ist nicht viel dahinter. Aber mein Enkel, so viel ist richtig, wird mit nächsten Vorschub pflichtig. Und in etwa 14 Tagen werde eine Mappe tragen. Löschblätter will ich ins Heft ihm kleben. Ja, das möchte ich noch erleben. Eigentlich ist alles nichts. Heute hält's und morgen bricht's. Hin stirbt alles, ganz geringe, wäre der Wert der irdischen Dinge. Doch wie tief herabgestimmt, auch das Wünschen Abschied nimmt. Immer klingt es noch daneben. Ja, das möchte ich noch erleben. Hej, to chcel by som ja ešte zažiť. V podstate mi už je všetko jedno. Kým jeden stúpa, druhý padá na dno. A čo Bismarck? Toto azda môže tušiť. To s Bismarckom, to chcel by som ja ešte zažiť. V podstate je všetko len áno, nie. Smútok dnes a zajtra tešenie. Jar, leto, jeseň, zima. Och, celé to moc zmysel nemá. Však môj vnúčik, to je jasné, v škole má už miesto vlastné. Približne tak o 2 týždne v bráne školy s taškou zmizne. Piják do písanky chystám sa mu vložiť. Hej, to chcel by som ja ešte zažiť. V podstate nič a všetko máme. Čo dnes drží, zajtra sa láme. Všetko pomrie, aj svetské veci. Stratia cenu a s nimi všetci. Úzkosti ma hĺbkou rania. Dávam s Bohom všetkým priania. Tie slova však stále musím vážiť. Hej, to chcel by som ja ešte zažiť. Würde es mir fehlen, würde ich es vermissen? Heute früh, nach gut durchschlafener Nacht, bin ich wieder aufgewacht. Ich setzte mich an den Frühstückstisch, der Kaffee war warm, die Semmel war frisch. Ich habe die Morgenzeitung gelesen, es sind wieder Avancements gewesen. Ich trat ans Fenster, ich sah hinunter, es trabte wieder, es klingelte munter. Eine Schürze beim Schlechter hing über dem Stuhle, kleine Mädchen gingen nach der Schule. Alles war freundlich, alles war nett. Aber wenn ich weiter geschlafen hätte und tät von all dem nichts wissen, würde es mir fehlen, würde ich's vermissen? By mi to chýbalo, by som to postrádal? Dnes ráno, keď celú noc som dobre spal, tak svieži opäť sám som vstal. Sadol som k stolu k raňajkám, káva je teplá, žemlu čerstvú mám. Noviny rané som si otvoril a tam zas nové šarže objavil. Pár krokov k oknu, pozrel som nadol, ruch do uší mi zvesela sadol. Zástiera visela u mesiara na stoličke. Do školy šli dievčatá maličké. Všetko bolo milé, všetko bolo hej, keby som však spal aj naďalej. O tom nič nevedel, ani sa nenazdal. By mi to chýbalo,
by som to postrádal? Dreihundertmal habe ich gedacht, heute hast du es gut gemacht. 300 Mal durchfuhr mich das Hoffen, heute hast du ins Schwarze getroffen. Und 300 Mal vernahm ich den Schrei des Scheibenwärters, es ging vorbei. Schmerzlich war mir es 300 Mal, heute ist es mir egal. 300 krát. Už 300 krát som premýšľal. Dneska si to isto dal. Už 300 krát ma nádej viedla vpred. Dnes si trafil čierny terčostred. A už 300 krát zasiahla ma správa od terčostrážcu. Žiadna sláva. Zabolelo ma to 300 krát. Dnes už nedbám a som rád.